Ahojte, vítam vás pri ďalšom videjku. A dneska som sa rozhodla, že urobím taký wrap-up alebo knižky, ktoré som prečítala, ale proste nechcem na nich robiť recenziu. Proste iba vám chcem o nich niečo povedať a už som ich možno čítala za nejakú dobu, proste už dávnejšie a možno nemám ich uložené v pamäti tak čerstvo. Ale rozhodla som sa, že proste niečo o tých knižkách poviem, pretože určite stojí za to, aby sme si aspoň niečo povedali, aj keď iba jednu vetu na tieto knižky, ktoré som za týchto pár mesiacov, mám pocit, že za 2 mesiace prečítala. Je ich presne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 knižiek a s tým, že 8 som počala ako audioknihu a o tej vám asi poviem ako prvej. Počúvala som knihu Yes Please od Amy Poehler. A bolo to úplne peckové, proste zborním tú herečku, ona hrala v Parks and Recreation a úžasné to bolo, vážne. Veľmi dobrá knižka. A rozmýšľam, že keď budem si objednať nejaké knižky anglické z Book Depository, že si objednám aj tu, pretože bola úplne mega pecko jedna. Takže hej, odporúčam, každému si ju vypočuť. Nepôjdem za radom, pretože... Teda viem asi, ako som ich čítala za radom, ale nepôjdem za radom, proste iba vám poviem postupne o týchto knižkách. Takže Tíha vesmíru, o tej vám nič nepoviem, pretože som na ňu urobila recenziu a recenziu dám do popisu, kde si ju môžete pozrieť. A hovorila som o nej hrozne dlho a hrozne veľa, takže určite stojí za to si túto recenziu na túto knihu pozrieť. Ďalej som prečítala 365 Days of Wonder. Táto knižka je vlastne... Určite poznáte Wonder. Je to moja obľúbená kniha proste na celom svete a navždy bude. A táto kniha je proste plná takých pozitívnych citátov o láskavosti, o dobrote, o priateľstve, o tom, ako si musíme veriť a ako my sme proste... Že ako... si musíme veriť a proste, aby sme boli zlatí a milí a proste to bolo také zlaté. A hej. Takže túto som si prečítala, hneď ako som si ju kúpila. Nie hneď, ale proste iba pár dní na to. Hneď som si ju prečítala. Veľmi to bolo také zlaté. Také pekné veci čítať, to ja mám rada. A ďalej, neviem, či si pamätáte, ale hovorila som, že by som chcela čítať komiksy. A tak som si kúpila tento komiks. Volanie mŕtvych. Toto komiks je český, ale je preložený do slovenčiny. Ale pôvodne je český od českého autora, ale teraz som si všimla, že je proste po slovensky. A bol to celkom zivé, proste sa to odohráva v Prahe a ja som túto knihu čítala, mám pocit, že... Predtým, než som bola v Prahe, áno, predtým, než som bola v Prahe, som čítala túto knihu, čiže som vlastne nevedela ani o nejakých tých prostrediach, o čom tam rozpráva, ale možno potom nakoniec som tam aj bola, keď som bola v Prahe, viete, lebo tam hovoril o tom, o Orwelli a tak, a tam som bola v noci, zhodou okolností, tak ako sa tu o tom píše tu na... Takže dala som tomu komiksu 5 hviezdičiek, pretože pre mňa to bolo veľmi dzivé. Koniec sa mi páčil, a takisto ma stal 2 eurá, takže bolo to dzivé. Také, povedala by som, že originálne. Prepáčte, keď počujete to šušťanie, ale niekto by šiel z obchodu a nutí sa tak si šušťa. No, hej. Farebné obrázky. Podľa mňa to bolo také dzivé. Bolo to dzivé, mal to dobrý nápad. Je to o chlapcovi, ktorý vlastne umrie a stane sa smrtkom. Viete, keď si proste smrť a chodíte za tými ľuďmi, že ich proste zabijate a tak, tak on sa stal tým, mám pocit, a pomáhal ľuďom, aby sa preniesli na druhú stranu. Hej, a tu je on, keď umrel. Vidíte? On mŕtvy. Mne sa ten komiks celkom páčil. Druhá knižka je Láska je chyba v programe od autora Maxim E. Matkin. Bradley si myslí, že to je žena ten autor, ale proste to je iba nejaký pseudonym, že nikto nevie, kto je ten autor. A ja som tú knihu dostala na narodeniny a som si ju prečítala a mám tam aj pekné menovanie.
A tejto knižke som dala 3 hviezdičky. A podľa mňa bola celkom fajn. Ešte nič také som nečítala. Nie je to môj štýl kníh, čo čítam. Čítam iné žánre. Ale na to, že to nie je ten štýl, čo čítam, to bolo celkom fajn. A dosť som si to aj užila. A k koncu som aj bola taká, že poď to musí skončiť. A také to bolo, no. By som zniesla ešte pár strán tejto knižky, aby bola trošku dlhšia. Mne sa to veľmi, nie že veľmi, ale páčilo sa mi to. Užila som si čítanie tejto knižky. A mám pocit, ja už ani nebudem, čo to bolo. Mám pocit, že to bolo nejako mojovi. A o jeho vzťahoch a o živote celkovo tak, že ako to všetko, aj taký je to sraček. Mám pocit teda, lebo už som to dávnejšie čítala a potom som čítala dosť veľa knižiek. Mám pocit, že to bolo o takom Ujovi a o jeho živote, o vzťahoch a tak. Nebolo to proste čítanie pre tínedžerov, viete, kde je to také, aké to je, ale toto už bolo fakt proste o dospelom chlapovi a o dospeláckom živote. A mne sa to páčilo. Hej. Ďalšia kniha, ktorá je prvá, ako som prečítala z týchto všetkých, je Niečo viac. A pokiaľ viete, tak ja mám aj podpísanú, a je to aj venovanie, že Forbea. Strašne mám radosť z toho, že proste má aj venovanie. A táto kniha je venitiva. Autor Patrick Ness, proste klobúk dole, pretože vymyslieť niečo takéto, like what? To proste chce neskutočnú mysel, neskutočné rozmýšľanie, neskutočný nápad a proste toto bolo úplne úžasné. Úžasné. Táto knižka je o tom, že Seth, ktorý žije v Amerike, ale predtým žil v Anglicku, sa jedného dňa zobudí a je naspäť v Anglicku. Je naspäť v tom mestečku, v ktorom býval, ale je tam úplne sám a zistuje, že všetky veci, ktoré zo zemou presťahovali do Ameriky, sú v Anglicku, tam ako keby ich nikto ani neodniesol, proste ako keby sa ani neosťahovali do Ameriky a proste nevie, čo sa stalo, nevie, prečo je tam sám v celom meste a je to úplne mega. A takisto zistíme na začiatku, že on vlastne umrel. There's that. Ale musím povedať, že keď som túto knižku prečítala, pokiaľ ste ju čítali, tak som bola veľmi nahnevaná na konci tejto knižky. Kvôli tomu, ako nie že by proste bola zlá, proste ona bola úplne epická, ale išlo o to, ako sa skončila. Proste som si bola, že Patrik, to ti ja v živote neprepáčim, nikdy ti to neodpustím. Jedine, keď to odpustím, je, ak mi napíšeš druhý diel a takisto mi ho tak pekne podpíšeš a aj s venovaním, tak vtedy ti možno odpustím, ale to len, že možno. Ale veľmi divá kniha. Tuto knihu každému odporúčam. Môj ocko ju práve čítal. Teda nie práve čítal, práve ju číta je na 20 stranách a číta ju už asi tretí mesiac. A som sa pýtala, že či si ju môžem zobrať naspäť proste do mojej poličky na výstavku. Lebo vidíte, že je krásna, proste úplne najkrajšia. Proste ten otvor v tej knižke. Veľmi dlho som čakala, kedy sa táto kniha preloží do slovenčiny, z angličtiny alebo iba do češtiny. A som rada, že som sa konečne dočkala. No a som sa opýtala, že či si môžem zobrať pekne na výstavku a on taký, že nie, neberiem ju, lebo potom sa nedostajem k jej čítaniu, ale aj tak ju nečíta. Takže asi si ju vezmem naspäť. Ale bola by som rada, keby si ju prečítala, lebo by som sa s ním chcela o tom porozprávať. A takisto, keď som ju čítala, som mala rôzne teórie, že čo sa tam deje a tak a nechcem hovoriť, ale v niektorých častiach tej teórie som mala aj pravdu. Ale len v veľmi málo častiach. A ďalšie knižky, o ktorých vám budem hovoriť naraz, sú jednotka Harry Potter a dvojka Harry Potter. Harry Potter a kameň múdrcov, Harry Potter a tajomná komnata. Áno, stalo sa to, ľudia. Dala som sa na Harryho Pottera. A no, musím vám povedať, že keď som dočítala jednotku Harryho Pottera, hneď som išla čítať dvojku, čiže to bolo v pohode. Ale keď som dočítala dvojku, som chcela čítať niečo iné a išla som čítať Tichu vesmíru. A odkedy som začala čítať Tichu vesmíru, nevedela som prestať myslieť na Harryho. A už som na trojke, začínam čítať trojku, pretože proste
som nevedela vydržať, nevedela som prestať myslieť na Harryho. Myslím si, že to je úplne rozkošná kniha, úplne zlatá kniha. Pokiaľ viete, tak som tým kniam dala 5 hviezdičiek a som strašne rada, že som sa dala konečne na jej čítanie, na čítanie Harryho. Prečo som to neurobila skôr, je moja Karolina otázka. To, že mala som, pretože to je dzive. A môj plán je prečítať do konca roka všetky knihy Harryho Pottera. To znamená, že každý mesiac chcem prečítať jednu knihu s tým, že aj v júli som už prečítala dvojku, ale chcem prečítať ešte aj trojku. To znamená, že v decembri by som mala mať dočítané už všetky knižky a chcela by som si v decembri urobiť taký maratón a pozrieť aj všetky filmy. Takže dala som si taký trošku nadskok, pretože 4 a 5 sú dosť dlhé knižky, tak dúfam, že ich stihnem prečítať všetky a proste, že neviem, že to zvládnem prečítať všetko do decembra, alebo v decembri. A dúfam zase na druhú stranu, že ich neprečítam skôr, aj keď to by asi nehrozilo v mojom prípade, lebo každý ma pozná. Pomaly čítam, no a čo? Hrozne rada by som ich chcela stihnúť prečítať, takže by v decembri, proste ja neviem, v strede decembra alebo tak, aby som už mala všetky prečítané, aby potom za ten jeden týždeň by som si mohla pozrieť aj všetky filmy. Samozrejme nie sama. Nebudem pozrieť sama. Už mám na kostky, nebudem pozrieť. Hej. Takže tak. A veľmi sa mi páčili tie knihy. Hejho. Dúfam, že aj trojka sa mi bude páčiť. Každý hovorí, že jednotka, dvojka sú také veľmi detské a tak, ale mne sa na tom páči. Chcem, aby to bolo také detské, zbožňujem knihy pre deti. Ale hej, uvidíme. Veľa ľudí hovorí, že trojka je ich obľúbená. Tak uvidíme. Dúfam, že moje budú všetky obľúbené. Lebo zatiaľ sú. A nebudem vám takisto hovoriť, že o čom je Harry, pretože to už asi každý vie, že... Ja som tiež vedela, o čom je Harry, že to je proste čarodejník. Aj keď som ich nikdy nečítala, nevidela som žiadne filmy. Dobre. Takže to sú všetky knižky, ktoré som prečítala za toto obdobie, čo sme sa nevideli a sa som vám o nich aspoň trošku povedať, lebo kebyže mám na tieto knihy robiť recenziu, neviem, ako by to dopadlo, lebo boli asi minúta videa. Dobre, tak sa uvidíme pri ďalšom videjku. Ahojte!